Takmer 130 zamestnancov textilnej fabriky Kümpers v Leviciach žije v strachu a hrozí im, že natrvalo prídu o prácu. Firma, ktorá im dodáva energie, ich odpojila od elektriny a to fabriku položilo na kolená. Väčšina zamestnancov už ostala doma. Od piatku sú na nútenej dovolenke. Textilke dodávala elektrínu firma Leven. Teraz ju odstavila pre údajné dlhy a za to, že si vraj neplnila zmluvné podmienky. V textilke ale tvrdia, dlžoby nemáme a odpojili nás protiprávne. Máme všetko uhradené, plníme si záväzky, dokonca my evidujeme tentokrát na nich pohľadávku. Všetky vyrobené textílie z firmy vyvážajú do zahraničia. Bez elektriny je ale všetko úplne ochromené. Donedávna hlučné haly ostali v tme a bez života. Dôvodom odstúpenia od zmluvy je hrubé porušenie tejto zmluvy. Dá sa povedať, čo bolo tým hrubým porušením? Hrubým porušením bolo nezaplatenie pohľadávky riadne a včas, čo máme samozrejme riadne zdokladované. Sme vložili priamo na ich účet 150 eur s listom, kde sme ich požiadali, aby si teda z toho strhli, koľko sú podľa nich tie otvorené pohľadávky. V textilnej firme pracujú aj manželské dvojice, najmä pre ne by bola definitívna strata zamestnania hotovou katastrofou. Robia tam aj títo manželia, čo s nimi bude ďalej, netušia, boja sa, majú dve malé deti, cítia sa ako rukojemníci. V okrese je viac ako 10 000 nezamestnaných a nájsť si prácu je zázrak. Mám hypotéku, mám ešte nejaké splátky, čo ako každá mladá rodina. Takže neviem, kde by som tak rýchlo zohnal dobrú prácu. Neviem, čo budeme robiť, keď nebudeme mať žiadny príjem. Vedenie textilky chce aspoň dočasne získať elektrínu z náhradných generátorov a chod fabriky obnoviť. Či sa to však podarí, je otázne. Osud firmy a jej zamestnancov je teda zatiaľ viac ako neistý. Z Levíc Karol Mindák, televízia Markíza.